Počas prvého adventného týždňa sa vo farnosti Močenok uskutočnili ľudové misie. Konali sa od 28. novembra do 6. decembra. Naposledy sa misie v našej farnosti konali pred 24 rokmi v roku 1991. Ľudové misie sú akýmsi duchovnými cvičeniami pre celú farnosť. Nie každý má totiž možnosť odísť z domu, od rodiny a povinností a utiahnuť sa na niekoľko dní do ticha exercičného domu pre obnovenie svojho vzťahu s Bohom. Na pozvanie farára farnosti veľa dôstojného pána Petra Michalova prišli vykonať duchovnú obnovu farnosti pátri redemptoristi z kongregácie Najsvätejšieho Vykupiteľa z kláštora v Kostolnej. Počas 9 dní pátri misionári slúžili sväté omše, vysluhovali sviatosti zmierenia, konali pobožnosti a katechézy pre mužov, ženy, deti a mládež. Snažili sa priblížiť veriacim pravdy viery v témach o Božej láske, hriechu, spáse, viere a obrátení, Ježišovi, Duchu Svetom a cirkvi. Ich kázne boli upriamené na duchovný rozmer prežívania vzťahu s Bohom. Ľudové misie, to je vlastne ponuka ohlasovania evanjelia. Rozoberáme počas ľudových misií základné pravdy zmyslu života a viery a pozývame ľudí k nasledovaniu Ježiša. Tomu nasledovaniu nás pozýva vlastne on sám a my sme len jeho nástroje. Počas ľudových misií máme zvyk tiež chodiť do školy, pretože mládež to je budúcnosť aj cirkvi, aj národa. A program s deťmi sa snažíme podať evangelizačným spôsobom, aby sa ich dotkli tie hlavné pravdy, že Pán Boh nás má rád, že je tu hriech, ktorý nás od Boha oddeľuje, ale že Ježiš nám pomohol zvíťaziť nad hriechom, že je náš spasiteľ a vykupiteľ, že vstal z mŕtvych a že má pre nás pripravený svoj plán, plán radostného a šťastného života. A podávame ho cez evangelizačné prostriedky, cez scénky, svedectva, kerygmu, pantomímy. Ide o to, aby sme pomohli obnoviť si vieru v Boha, obnoviť vzťah s ním, aby ten náš vzťah nebol nejaký tradičný, ale aby bol osobný a živý. To je vlastne podstata ľudových misií, pozvanie približiť sa k Bohu, ktorý nám vychádza v ústretí a približuje sa ku nám Ježišovi Kristovi, ktorý sa stal človekom a stále skrze svojho ducha medzi nami žije a pôsobí. Počas misií mali veriaci možnosť prijať sviatosť zmierenia, prijať sviatosť pomazania chorých, manželia si mohli obnoviť svoje manželské sľuby, svetili sa mariánske predmety a misijné krížiky. Záujemcovia si mohli zakúpiť literatúru zameranú na duchovné problémy či obnovu viery. Ja myslím, že tieto misie obohacujú veriaceho človeka, pretože tam sa to, jak sa hovorí, keď ideme na tú svätú omšu, tak to je také klasické. Ale tuto sa to rozebiera tak dopodrobná, že vieme, o čom to je. A teda tak sa človek obohacuje v tej viere. Páči sa mi to. Dobre majú aj kázne. No, chodím každý deň. Je to zaujímavé, ma to zaujíma a cítim sa pritom tak duševne povznesená, ako si čo ja viem. Je to, dobre mi to robí na duši, no. Je to pekné a malo by to byť častejšie. Misie sa konali na viacerých miestach, okrem kostola aj v kultúrnom dome alebo škole. Misionári sa prihovárali žiakom v základnej škole formou pantomímy, scénok, piesni a svedectiev externých spolupracovníkov. Okrem náboženskej výchovy pripojili misionári aj hudobnú a telesnú výchovu, čo u detí vyvolalo nesmierne nadšenie. Páčilo sa mi najviac na tom tá telesná, čo sme robili, to hlava, ramena, kolena a palce. Mne sa najviac páčilo, ako sme spievali a k tomu sme aj ukazovali a keď sa nás pýtali otázky a to vystúpenie s tými stromami. V nedeľu 6. decembra popoludní sa konala posledná misijná svätá omša, počas ktorej bol posvetený misijný kríž pred kostolom. Je nedeľa, ktorú sme ukončili aj misiu v našej farnosti svätého Klimenta. Misie je to niečo zvláštne, je to chvíľa, kedy sa má ten duchovný život do farnosti rozhodnúť. To znamená, že to bolo pozvanie pre každého jedného obyvateľa. Bez toho, že by mal nejaký väčší alebo menší vzťah, viac veriaci, menej veriaci, jednoducho bolo to pozvanie, aby si vykonal v tom adventnom čase také duchovné cvičenie, duchovnú obnovu, ako také stíšenie. Misie vlastne majú za úlohu osloviť všetky vekové skupiny. Deti, mládež, dospelých, samozrejme i dôchodcov. Každá skupina mala možnosť využiť nielen svetú spoveď, ale aj jednotlivé prednášky, ktoré pátri redemptoristi mali. Keď zhodnotíme tieto misie našej farnosti,
tak môžem sa poďakovať za to, že ľudia prejavovali záujem. Čo bolo vidieť aj na návšteve bohoslúžie, bolo to vidieť aj na návšteve tých akcií a podujatí, ktoré aj patrídem turisti počas misie konali. Misie sa v jednotlivých farnostiach konávajú raz za niekoľko rokov, zvyčajne 10. A rok po ich konaní sa vo farnosti realizuje tzv. Malá duchovná obnova alebo bilancia toho, čo misie priniesli. Farár našej farnosti, veľa dôstojný pán Michalov, dúfa, že duchovné dielo, ktoré tu pred niekoľkými dňami začali pátri redemptoristi, prinesie pekné výsledky.